Takáč prebral si puk na opačnej modrej čiare. Gašpar bol tiesnený a tak Takáč zakončuje sám. A Zigo sa presadil aj strelecky. Teraz ale príležitosť pre Košice. Bartánusová pozícia na zakončenie. Výborný Gudlevský som zákrok. Ešte išiel Bartánus za dorážkou, ale bude sa vylučovať, pretože to bola sekera. Gašpar na svojej typickej pozícii v presilovej hre. Ale prihrávka z opačnej strany. Zigo si našiel Sersena, ktorý sa bere skokov. Chovan jeden proti jednému. Gachulinec, ale už sa vrátili aj ďalší hráči. Ale Chovan dáva gól! Spoza braniaceho Gachulinca prestrelil Krister Gudlevský sa v 8. minúte. Košice otvárajú skóre. 1-0. Naozaj krásna práca Michala Chovana. Toto bol strelecký gól, ako sa patrí kanoniera. Na prihrávka a Paršinová zblokovaná strela. A je tu príležitosť na opačnej strane pre Jogena. Korčuje mu tam po pravej strane. Takáč. Tento vie takisto, zbavil sa Tensiho. Takáč sa naplačil do zakončenia, ešte ide za Doráškova, dáva gól! Samuel Takáč vyrovnáva na 1-1 v 13. minúte. Hoci mu prvá strela nevyšla, ale dosledoval situáciu a vyrovnáva. Veľa akcia Samuela Takáča. Dá sa o ňom povedať, že zrie ako víno. Čím je starší, tým lepší. Teraz si doslova urazil o mantinel. Prečíslenie pre Košice 2-1. Paršin s Chovanom. A to je Paršin pri puku, ktorý ešte stále je na dostrel. Reskokov, Zigo pripravený naskočiť na ľadovú plochu. Kombinácia na malom priestore, ale zakončenie napokon od Chovana neprišlo. A 2-1 na opačnej strane Zigo má tam Sukela. Zigová strela, gól! Slovan otáča 2-1 v 16. minúte. Veľa si ukázali, ako sa zakončuje prečíslenie 2-1. Strela z kruhu a Košarišťan druhýkrát zápase inkasuje. Do tretice sa im to podarilo. Naozaj predtým dvakrát išli 2-1, nevystrelili. Teraz Tomáš Zigo to zobral na seba a vystrelil na miesto, kde to žiaden brankár nemá rád. Popod vyrážačku. Trochu vypojený Marek Slovák na pravom antenli. Teraz dostáva puk Slovák a križná prihrávka, kombinácia s koncovkou. Príležitosť pre Sukela, natlačil sa do zakončenia, páli po ľade, ale Košarišťan ešte betónom zastavil jeho strelu. McKenzie na grečiare, práve vidí na puku s Harrisom. Jogenová strela bez prípravy a Ovečkinovský, síce z opačného kruhu, ale rovnako predste. Striela gól a Slovan vedie 3-1. Opäť je to miesto popod vyrážačku, zdá, že Andrej Košarišťan to tam nemá rád. Naozaj, ale na túto strelu mal strašne veľa času. A čo teraz Makarov Larionov Krutov v slovenskom ponímaní. Paršin rozkokov pred bránkou, pripravený dorážať Belušové zakončenia. Beluš zostáva svojou mohutnou postavou pred Gudlevskisom. Paršin sa presúval na opačný kruh. Dostal, kým nezakončil. Ešte križná prihrávka, Kalúfek zakončuje a pravý betón Gudlevskisa. Pereskokov, znova Paršin, Chovan to nemal na strelu bez prípravy, ani Pereskokov. Pereskokov tak strieľa švihom a Beluš dorážal puk aj Košiciama, pretože napáda nevydarená rozohrávka Košarišťana, na ktorý zakončil. Takáč strieľa po ľade, Košarišťan ale neudržal pomerne ľahký puk. Uvidíme, ako to dopadne. Už tretíkrát v priebehu druhej tretiny, znova Paršin a Chovan. Pereskokov, tento raz pálí bez prípravy, ale zostrelil tam Pereskokov Goliana, ktorý sa obetavo dvakrát hodil do strely. Momentálne súčasťou prvej obrany bratislavského Slovana. Ale už ďalší hráči, Bartánusová šanca, 100% na príležitosť pre Mareka Bartánusa. Goliadky sa dostali, Košičania do útočnej tretiny zásluhou McPhersona. Jeho otočenie hry až na tribúnu. Takže bol puk stečovaný. Ešte sa tam uisťuje. No, vidíme tu, že to je zásah do chlapca na tribúne, ktorý ale veríme, že nedostal priamo do tváre. Zdá sa, že to bude mať šťastný koniec. Dvakrát sa tu končila séria. Dvakrát vyhrali Bratislavčania.
Ale to je už playoffová minulosť. Teraz aktuálna šanca pre Pereskoková. Je z toho gól na 2-3 z pohľadu hostí. Využitá presilová hra. Gudlevský už bol na bruchu. No a tak uľahčená pozícia pre ruského útočníka, aby strelil kontaktný gól. Bola to len otázka času, naozaj to početnosť strelby a tých šancí, čo mala táto formácia na presilovkách počas dnešného zápasu. Ešte dostatok priestoru pre Košice, ale takisto priestor aj pre Harrisa zakončiť. Košarišťan kryje jeho strelu lapačkou. A pred bránkou sa chytá za tvár Jogen. Formáciu vedenú Michalom Chovanom, ktorý je pri puku. Michal Chovan prechádza cez Beňa. Posunutá bránka. Krister sa Kudlevský sa. Dohrať hráča do tela a prípadne sa zabudnúť. Šanca, do ktorej sa natláčal Havrila. Kudlevský skukrie. Ďalšia skrumáž pred lotičným golmanom. Napokon to po nastrelení Košičanov vyšlo. Ten prechod do útočného pásma. Bude v strednom alebo v útočnom pásme. Teraz príležitosť, do ktorej sa dostali Ogen, ešte možnosť na dorážku. 3 minútky majú Košičania na to, aby vyrovnali stav stretnutia, ale teraz po tenzio vystrelení. Zasiahnutý tréner brankárov, Dušan Strhársky. No a ten inkasoval ranu do hlavy. A okamžite odchádza do kabíny. Tak v tejto chvíli to vyzeralo vôbec dobre. Košarišťan sa už takmer pobral na striedačku teraz, ale musí kryť práve Harrisovú strelu z bezprostrednej blízkosti.